Prvou politickou silou v Slovenskom národnom povstaní bola Komunistická strana Slovenska. Získala si za roky ilegálnej práce i tým, ako sa mnohé iné buržoázne politické sily v našom národe kompromitovali, veľkú autoritu a od prvých dní povstania výrazne sa stala hlavným politickým predstaviteľom povstaleckého ľudu. Hneď v prvé dni bol vydaný leták, výzva k obyvateľom pracujúcim Slovenska a prvú nedeľu, myslím, že to bolo 3. septembra, usporiadali sme po celom povstaleckom území veľké masové zhromaždenia, ktoré vyzývali ľudí do ozbrojeného boja a vysvetľovali jeho politický zmysel. Na týchto zhromaždeniach sa zúčastnilo vtedy vyše 100 000 ľudí. Boli to bojovné a hádam aj rozhodujúce v tých kritických dňoch zhromaždenia. Strana cez všetky svoje organizácie, ktoré už legálne potom pôsobili, bola dušou národných výborov, Národnej rady, partizánskych oddielov a ostatných. 17. septembra 1944 bola taká pamätihodná udalosť v dejinách robotníckeho hnutia, lebo prišlo na zjazde komunistickej strany k zjednoteniu so sociálne-demokratickou stranou a vytvoreniu jednotnej robotníckej strany pod názvom Komunistická strana Slovenska. Podobne tiež v odborovom hnutí, ktoré predtým bolo roztrieštené, prišlo k zjednocujúcemu aktu 15. októbra v Podbrezovej, kde bol položený základ jednotného odborového hnutia v Československu. Návonok združením všetkých antifašistov a hlavným orgánom tiež povstaleckého obdobia bola Slovenská národná rada, kde boli komunisti i všetci ostatní antifašisti sústredení v tomto orgáne, ktorý prevzal zákonodárnu i výkonnú moc na celom území Slovenska. Slovenská národná rada, jej predsedníctvo a výkonné orgány, ktoré sme vtedy nazvali povereníctva, riadili život celého oslobodeného územia štátu. Obnovená bola Československá republika na tomto území a v jej mene Slovenská národná rada riadila politický, hospodársky i vojenský život. Dôležitou zložkou na oslobodenom povstaleckom území boli národné výbory. Tie, ktoré sa vytvárali v ilegalite a pripravovali povstanie, i mnohé ďalšie, ktoré potom legálne sa ustavili na slobodnom území, predstavovali skutočnú demokratickú ľudovú moc a neobyčajne záslužne po celé obdobie povstania pôsobili. Starali sa nielen o tie bežné otázky ľudovej samosprávy, ako to v obciach a mestách býva, alebo v okresoch. Starali sa o všetko, čo v tá doba plná bojov, napätí a dramatických obratov žiadala. O ľudí, o obranu, o pomoc vojakom, partizánom, mobilizáciu ľudí a tak ďalej, nakoniec o výrobu, o mnohé hospodárske, zásobovacie a iné veci. Tak sa vytvoril nový orgán nového typu u nás, národné výbory, ktorý aj zostal potom naďalej po oslobodení trvalou súčasťou nášho života. Takže v priebehu povstania išlo nielen o porážku domáceho fašistického režimu a nacizmu, o národné a štátne oslobodenie, ale súčasne išlo o zmenu vnútornej náplne nášho života. Ako hovoríme dnes, bol to začiatok národne demokratickej revolúcie. A všetky tieto zložky, osobitne komunistická strana, i národná rada, i národné výbory a mnohé ďalšie, stali sa súčasťou tohoto povstaleckého zápasu a zárodkom nového života v oslobodenom našom štáte.